Riešim problém, prakticky prehadzujem kryt nožov. Toto je nový kryt, toto je starý kryt a prakticky jeden problém, na ktorý som narazil, je to, že tento domček, ktorý prakticky nám poháňa nôž, na vrchu je takáto remenica, dá sa povedať, kvôli tomu, že táto diera tu je úzka a ten nôž, čo je tu, má takýto unášač. Tento unášač nám neprejde cez túto obvodovú dieru, čo je prakticky tu. Riešil som problém, ako to dať dole, lebo nevedel som, či celá táto oska sa má vyklepať, alebo akým štýlom, ale vďaka kamošom na facebookovej skupine Kosačky SKCZ, ktorí mi poradili, že tento unášač je tu len jednoducho nasunutý, čiže môžeme použiť dve riešenia. Jedno riešenie je také, že to naše také klasické, to znamená, ak nemám nejaké špecializované naradie, zoberiem kladívko a vzhľadom na to, že všetko to je liatina, tak pomaličky klepem a vidíte sami, že ono to ide pomaličky dole až prakticky stiahnem. Vidíme, že ten unášač, neviem, či je vidno, tam je taký kolíček, na ktorý je nasadený a vzhľadom na to, že ten unášač, napriek tomu, že neviem, či to je vidno z tej strany, tam sú závity, kde sa prichytáva nôž, je diera skrz ten unášač, tak by sa dal použiť aj nejaký sťahovačik trojramenný, ktorý by sme jednoducho upli a pekne, ak by to išlo ťažko, pekne by sa dalo. Ďakujem veľmi pekne.